Čauko, ako da keď sači, počúvate Karstin. Idem si vyrobiť vylepšené kráľovské rubiny. Čo na to budem potrebovať? Vapeniec, miazgu a vanadinit. Začnem touto kavernou, tu sa mi to tak najlepšie tie rudy zbierali. Už to mám také vychytané, že kde sa nachádzajú, lebo fakt, že toho sa veľa zbiera. Napríklad hlavne tej rudy potrebujem 100 kusov na ten jeden vylepšený kráľovský rubín. Takže na mapke to len takto môžem ukázať, keby ste náhodou išli tiež farmiť, aby ste to nemuseli vyhľadávať. Takže stačí túto pozrieť, alebo keď sa k tomu bližšie s postavou prisuniete, tak sa vám to hneď objaví. Nachádza sa to buď v tejto časti, potom túto tá rúda, potom na tomto mieste, túto na boku, túto niekedy v rohu a túto uprostred. Pred vstupom k arachne. Takže ideme to takto rýchlo prejsť. Ja som si dala peta aj na rýchlosť, aby som sa nejako nezdržiavala. Ono je super, že keď takto prechádzam, hneď sa mi vopred objavujú tie kvetinky, kde sa čo nachádza. Takže to je výborné. Takže k tomu miestu a máme tú rudu. Super. No, ono mi to niekedy padne po jednom kuse, po dvoch, alebo aj po troch, ako kedy. Super, mám jeden kus. No, to je, táto ruda sa tak dlhšie zbiera, pretože fakt 100 kusov potrebujete na jeden ten vylepšený kráľovský. Dobre, idem teraz dole. Lebo hen tam už hore sa mi na mapke neobjavilo nič. Že by som tam mala. Tuto keď prejdem, tak väčšinou keď tam mám, tak hneď mi to vyskočí. Nemusím zachádzať až do tejto časti. Ak tam tá rúda je. A vidíte na mapke, že znova mi to vyskočilo. Tuto mám rúdu. Ale pozriem sa ešte sem, lebo býva aj tu. Musím sa tam prejsť, lebo ono sa mi to odtiaľ to, keď tuto stojí moja postava, tak sa mi to nezobrazí. Dobre, skočím sem. No tak neskočím. Odtiaľ to by to malo ísť. No, super. A takto som sa tu vlastne prechádzala. Hovorím, že však mám kopec voľného času a už by to chcelo aj vylepšiť. Tie rubíny, takže takto si to nazbieram a už konečne si tie škody to troška vyzdvihnem vyššie. Teraz idem sa pozrieť sem ešte do toho rohu, či niečo mám. Ja som to v podstate takto všetko popreskakovala. OK, tuto nič nie je. Takže sa vrátim naspäť a idem za arachnou. Môžem povedať, že tam mi najčastejšie padal vapenec, ktorý potrebujeme. Keď som skúsila napríklad ísť na medvedia alebo kukalis, tak to bola strašná bieda. Bolo to fakt, že nádlho. Málo kedy mi tam ten vapenec vypadol. Takže som začala chodiť na túto arachnu, lebo s nej to lepšie padá. Ej, to čo sa stalo? No, troška mi tá hra seká. Ono, keď bol aj ten... No, teraz mi ten vapenec nepadol, ale väčšinou padá. Ja to teraz nebudem kvôli tomu behať od znova. To sa mi veru, že nechce. No aj keď bol treba ten event, kanalizácia, na to som vôbec nenatáčala video, pretože fakt vtedy mi to riadne sekalo. Vypínala sa mi hra, že chcela som vstúpiť do nejakého dežnu z tej kanalizácie a jednoducho sa mi to zaseklo. U obchodníka neboli žiadne predmety na predaj, jednoducho nič, tak zase vypla som a potom som to znova zapla. A fakt takto po každých dvoch kolách cca to vypínať a zapínať, tak to pre mňa žiadna zábava vtedy nebola. Takže čo sa týka toho eventiku kanalizácia, tak to bohu ako dobre nedopadlo. S tým zbieraním, no. A je vadí, tak na budúce hádam to bude lepšie.
teraz čo dali nedávno aj nejaký patch, že ktorý to má odstrániť tú chybu. Z časti, dalo by sa povedať, že odstranil, ale sem tam mi to, dneska mi to raz pravilo, že mi zase tá hra ako keby zamrzla, pritom ja mám dobré pripojenie, dobrý notebook, to určite tým není, to určite je to hrou, tak dneska mi to ešte raz stalo. Dobre, kde som to chcela ísť? Tak, vapenec máme, vanadinik máme, teraz ideme na tú miazgu. Toto potrebujeme miazgu datlovníka. To je 20 kusov na 1 rubín. No, tak tú miazgu som docela dlhšie veruže farmila. Na to, že to len 20 kusov na 1 rubín. Tuto treba zase celú mapku vyzabíjať. Potom sa vám ukáže taký minibossik a toho keď zabijete, tak z neho vám môže padnúť tá miazga. No, toto vystrihnem. Toto sa mi zdá zbytočne aj v tom videjku pozerať, ako tu zabijam prišerky v takejto mapke. Mne sa dostane k tomu minibossikovi, takže urobím strih a potom keď tu bude ten minibossik, keď vyčistím celú mapu. Super, už tu máme minibossika. Vyčistila som celú mapku. A teraz ho treba len doraziť. Pozrieme sa. No, prekliatú krv dal. Hovorím, že niekedy to také býva, no. O ničom, je to také nadlhšie farmenie toto. Zbieranie tých súrovín. Buď da jedno, alebo druhé. Dobre, takže všetky tri suroviny mám. Teraz si vytiahnem rubiny, ktoré chcem vylepšiť na tie kráľovské. OK. A teraz skočím na bonk. Takže tu mám tri kráľovské rubiny a ja si ich chcem vylepšiť. Takže na to kliknem. 15 kusov vapenca, 20 kusov miazgy a 100 kusov na vanadinitu. Dám rovno všetky tri naraz, aby mi to spracovalo, vylepšilo. Super, a mám tri kráľovské rubíny vylepšené. Dám odstrániť všetko a naspäť do luku. Hneď to lepšie vyzerá. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odoberajte, zdieľajte, komentujte. A my sa uvidíme v ďalšom partiku. Bye, bye.